Takže... Tak, dobrý, to sa mi nepáči. Takže jak sa na toto... Aha. Kam sa global fézy? Jak disconnected? Pokus sa nezraniť spoluhráče. Vyhrali teroristi, let's go! Ok, ja skúsim na zbrana. A také, že bez kontextu. Je, prečo spektituje? Ja som sa nevybral z mého spektitu, je to čo je? A ja nechcem ísť proti sebe, hej! Posledný. Jasne, keď som... Jasne, keď som mal ento, Dority. A tie moje body sú úplne postihnutí, chápeš, však. Halo! No už som sa zlako, že ho nezabijem snajperko, by som sa fakt posral. Čo? Ale keď sa to nešli proti sebe, tak sa to možno aj naučím, vieš? No ja stále rozmýšľam nad tým, že viem, dobre, že... Dobre, na budúcu hru, že pôjdeme proti sebe. Ale mňa to proste prehodilo do druhého týmu a neviem prečo. Takže ja som so debil. Ja som... Boti, boti! Boti! Pozor! Hetka. Jak guard dropol bombu? Reálni sa! Čakaj, počkaj! Ak si posledný, tak čakaj! Ja to zabijam botov. To sa chápe, že on sa vyhýba jak Matúš. To sa proste nedá, keď sa vyhýba jak debil. Ja to hraja si Ruska, že? Čo ma, neser ma? Ja to celú dobu nie som, celú dobu to je bot. Dobre, ďakujem, odpojil si mi monitor. Sulík! Pozri, boti, pomáť! SOS! Jedno som dal dole!